Čau Domino, prosím ťa, vidím, že máš nové pípaky, nič o nich neviem, tak skús mi dať čo o tom povedať. Ahoj, takže Fate, značka, anglická. Prečo som si ich vlastne vybral, bolo to asi kvôli tomu, že Anglicko je taká kolíska kapráriny a vlastne veci, ktoré odtiaľ vyjdú, tak sú naozaj veľmi kvalitné a prepracované. Mne sa páči na tých anglických pípakov vždycky, majú napríklad aj iné značky, tak tu na je taký vypínač, není to tlačítko klasické, ak býva inde, ale takto si ho zapnem alebo vypnem tým prepínačom. Mám ho aj na príposluchu, tak vypnem, zapnem si ho. Stará klasika, hej. Aj. Je to celkom pekné, myslím si, že je to spoľahlivejšie než tlačítko, lebo tlačítko, keď viac mačkáte, tak ho vytlačíte a môže prestať ísť. Pričom tomu prepínaču sa to nestane. Čo sa týka vlastne toho snímača záberu, tak je vidno, že v tom koliesku sú kovové časti a je to spravené magneticky. Čiže pri nejakom pootočení to vlastne pekne hlási. V noci je to podsvietené to koliesko, takže to svieti povedzme na modro. Je to naozaj pekné. Kvôli držaniu prútu je tu možné tie tyčky odmontovať alebo si ich tam môže človek, nemusí si ich tam dávať, keď nechce, podľa toho ako kto chce, no. Ale samozrejme, ak si nahodím nejak do boku prút, tak tá tyčka mi chráni prút, aby odtiaľ vypadol z toho signalizátoru. Mám ich zatiaľ asi mesiac, zatiaľ fungujú, nemali problém ani s vodou, ani keď sa trošku buchli alebo niečo. Zatiaľ fungujú celkom spoľahlivo. A pípaky sú na aké baterky? Sú na tuškové baterky, na také menšie, ktoré sa dajú aj nabíjať doma, keď niekto potrebuje. Môžem ukázať. Takto. Takže aj pri posluche pípaky sú na tuškové. Aj tuškové baterky tam idú do nich. Tunak si, čo sa vlastne všetko nadstaviť dá? Dá sa tu nadstaviť výška, tón, potom sú tu ešte nejaké iné funkcie, ešte som všetko neprebádal. To je vlastne asi intenzita toho pípania, že koľkokrát pípne. Aha, tu je ten tón, citlivosť bude a tu je výška. Čiže je tu viac funkcií, napríklad na príposluchu sa dá aj vibrovanie nadstaviť tu nad tým tlačítkom dole. Ukaž. Čiže keď mám záber, tak mi vibruje. Čiže keď nás aj nezobudí povedzme ten tón toho hlásiča, tak to vibrovanie, hej, je také spoľahlivejšie asi. Alebo naopak vypneš tón a necháš vibrovať, aby ti to nevrieskalo. Ako to komu hej, vyhovuje. Dobre, no vypadajú úžasné. Má to taký držiačík. Dá sa to hocikde zavesiť, keď to človek potrebuje do bývaku alebo pri sebe nejak to mať zavesené.